V poslednej dobe z mojich skúseností pozorujem, že na výplň pier kyselinou hyaluronovou chodia čoraz mladšie ženy a žiadajú si čo najprirodzenejší efekt. Riešime najčastejšie objem. Taktiež prichádzajú za mnou, aby sme skorigovali tvar pier, kontúru, ale taktiež riešime iba hydratáciu pier, kedy sa jemne kyselinou vyplní iba povrchná časť, povrchná vrstva piera. Dodáme iba jemnú hydratáciu a tzv. Šťavnatosť perám. Ja osobne preferujem celkovú symetriu tváre. Nemám nič proti väčším perám. Rada ich pichám, rada mám objemnejšie, väčšie pery. Ale samozrejme všetko závisí od tváre každej ženy jednotlivej a od toho, aké tie pery sa hodia tej tvári.